Vlhké prúdy strhávajú krohom hojnosti. Tichá voda brehy mije, čierna noc ju vlce pije. Na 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 na. Polské rybky vykríkli a splesniteli pod ľadom. Pohľadzam ťa, utišujem pohľadom. Tichá voda brehy mije, čierna noc ju hlce pije. Kúpeľňa v apartmáne je takmer štandardná, akurátne veľká a príjemne čistá. Jediným neobvyklým prvkom je tu pisoár, ktorý je občas veľmi užitočný a na vnútornej stene pisoáru oddychuje komár. Ponúknutej šanci nedokážem odolať a tak oprým prúdom zasiahnem. Prekvapený a zmuknutý komár začína boj o svoj malý život. Z výpetie všetkých síl sa vymenil z dosahu prúdu a s ťažkosťami opustil priestor. Chaotickou špirálou vstúpa hore a nakoniec si ma všimne. A ponúknutej šanci nedokáže odolať. Trpezlivo vyhľadáva najvhodnejšie miesto a rozhodne sa, že také v blízkosti mojich očí. Zdesene sa začínam brániť, ale pri určitých úkonoch je obrana proti komárovi náročná, takmer nemožná, s vedľajšími efektami. Ubránil som sa, podľa však nedopadla najlepšie, a to všem ani papuče nie sú celkom povedené. Len v ušiach mi znie komária piese. Neština maličkých. Pomsta bude krúta. A potom som na to došiel, to už som bol strašne unavený. No a toto je z toho obdobia, kedy som teda ťahal ako kôň. Celkom nechápe, ale ťahá, kým neskápe.
tak do rumu a ztrácel už aj pocity. Strhal som mozkové závity, len posedávam pri stole, no mimo vlastnom popole a vyplakujem bez hnevu pesničky tupého nápevu. Na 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 na. Do it.
chválili, chlebom jsme si odplácali a začali jsme snívat. Ještě pěkný večer, vidíme tam ještě jeho tam z Kriska Valtušku a zase někdy.